Ak si sa dostala do štádia, kedy sa pozeráš na seba v zrkadle a hovoríš si, že tie vrásky, ktoré tam začínaš vidieť, sa ti nepáčia a chcelo by to absolútny reštart a už takú investíciu do svojej pleti, pretože základná starostlivosť, ktorú máš, neprináša výsledky, ktoré by si chcela, tak počúvaj toto video, pretože ti predstavím tým hráčov, ktorí už nenechajú tie tvoje vrásky nepovšimnuté a naozaj s nimi poriadne zatočia. Obsahuje retinol, určite si počula o deriváte vitamínu A. Toto je konkrétne silný koncentrát 0,3, ktorý urobí s tvojou pleťou to, čo cvičenie spevní ju, vyhladí a ako bonus ju ešte aj rozjasní, pokiaľ tam na pleti máš nejaké nezrovnalosti, prípadne pigmentačné fliačiky. Používa sa 2-3 krát do týždňa, na večer vždy. Je to špička v kozmetike. Pokiaľ ešte nepoužívaš retinol, tak toto je ideálne obdobie, kedy s ním začať, pretože sa nepoužíva v lete, ale používa sa práve v období, kedy nie sme vystavované slnečnému žiareniu. Druhý produkt je tiež z rady Clinical Solution. Sú to dermoprodukty a tento krémik uvoľňuje tie v našej tvári, práve v tých častiach, kde sú mimické vrásky najviditeľnejšie a dá sa povedať, že je to taký tekutý botox. Používa sa lokálne práve na tie miesta, kde potrebuješ minimalizovať mimické vrásky a používa sa po tvoj krém. Tretí, úplne môj najobľúbenejší produkt je z rady Repair. Inak tento balíček odporúčam ženám od 35, určite od 40 by som povedala povinne, pretože dokáže reparovať tú našu pokožku. A tak ako retinol obnovuje, tak toto Repairové sérum spevňuje. Pikoškov je, že obsahuje kmeňové zložky z azijského koreňa, ktorý má také podobné zloženie DNA, ako je DNA našej pokožky a dokáže reparovať, obnovovať, speňovať pokožku, stimulovať tvorbu kolagénu a elastínu a celkový ten trojuholník mladosti potom vyťahuje kontúry tváre. Tá pokožka je naozaj nádherne spevnená v každých miestach, kde ho aplikujete. A dobrou správou je, že toto sérum v hodnote 78 eur môžete mať tento mesiac pri kúpe týchto dvoch prípravkov absolútne zadarmo. To je neskutočne výhodný balíček. Takže ak rozmýšľaš, že chceš do seba zainvestovať, že očakávaš výsledky, tak tento balíček po vypoužívaní týchto produktov budeš vidieť viditeľné výsledky na svojej pleti a tento produkt môžeš získať úplne zadarmo len teraz vo februári.